Ja by som vás teda rád z môjho celého srdca a všetkých ostatných životne esenciálnych orgánov privítal na druhom kole, respektíve finále súťaže cosplay. Našou úlohou v tejto časti bude byť natoľko na silu a nežiadane vtipný a neustále otravovať súťažiacich nemiestnými otázkami. Až mi je z toho zle. Nemiestnými otázkami, až kým sa rozhodnete, že práve ten, ktorý súťažiaci je ten, ktorému chcete dať hlas. Alebo kým sa nerozpláču to. Sme tvrdí, sme tvrdší ako Haber. Dobre, dopredu by som upozornil ich na to ešte, alebo na tie... Však upozorný, nemáš čo pokaziť. Tak nemám čo pokaziť, tak by som našich milých cosplayistov, teda prevažne sú tam ženy, poprosil, aby nerobili stojky, nesmú ukazovať nohavičky, nesmú sa... to by sme mohli dať pre publikum mať takých niekoľko slovíček, ktoré budú tabu. Zatiaľ mi žiadne iné nenapadlo, ale stojka bude jedným z nich. Ale to kvôli tomu, lebo keby to spravili... A potom ešte zopár slovných spojení, napríklad endoplazmatické retikulum tu počuť nechcem. Fakt sa na to potrebujú, neznášam to. Čo? Endoplazmatické retikulum. Neviem, čo to je, ale znie to super. Ale znie to tak oplzlo. No, ale ide hlavne o to, že keď to dievčatá spravia, budú si napravovať prsia napríklad, nohavičky budú ukazovať, tak budú diskvalifikované, takže... Ale Roman to ocení. Ja to oceňujem, Roman nie je porota. Ja sa rád pozriem, ja si aj rád chytím v zákulisí, ale stojka nebude a keby spravili, tak mám Lebo Roman nie len slovami je tvrdý ako Habera. Dobre, prejdeme rovno teda asi k prvému súťažiacemu. Ale áno, môžeme, tak si, no prvý. Podľa hesla, čím skôr začneme, tým skôr skončíme. No. Prvý súťažiaci, myslíš, tá skupinka menšia, taká... Skupina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ľudí. Tak by som poprosil na stage Kuroshizuji. Áno? Kuroshizuji. Ja som povedal správne, nie? Poďte, babi, poďte. Je ich párny alebo nepárny počet? 7 ich bolo. Ako statočný. Tak ako nejak si ich rozdelíme. Ja si postavím na jednu stranu, ty na druhú. Máme ich, ako, chápeš? Ich pritlačím ich stene. Tak, je niekto, kto chce byť dobrovoľný hovorca celej skupiny, alebo... No? Idem teda na to. Tak, dobrý deň. Povedzte nám niečo o vašej skupine. Napríklad, ako ste sa dali dokopy, to ste, takže... Ako, uznávam, mohol som to predpokladať. To poznám aj ja, to je dam dam di bam dam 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 dam. Kurodo, Mereira, Korosu! To dokážem tiež. Yes, your highness. Máte nejakého tlmočníka oficiálneho? S tou japonštinou sa ďalej nedostaneme, teda. Ja som to počul, jakže nevadí. No, mám stačiť to, že ste medzi prvou 16? No, ja by som sa teda ešte raz zopakoval otázku, lebo chápem, že na túto vzdialenosť nie je počuť na prvýkrát. A rád by som sa teda opýtal, že či ste spolužiačky, kamarátky, vzdialená alebo blízka rodina, alebo akým spôsobom sa dá takáto prekrásna skupina dokopy, že či to bolo ako v tých 7 statočných, že človek na tom koni behal po tých rančoch a zbieral tých svojich vysokých kolegov. S ktorými okrem niekoľko dokonca filmu pomieralo, čiže ako nerád by som maloval, že stať sa to môže. Voľnočasové aktivity, čajový krúžok, alebo ja neviem, čítate radi romány Harlequin a podobne. Alebo napríklad nejakú krvavšiu literatúru ako Alan Edgar Poe. Rofl. Nie, tak my nie sme spolužiačky, dokonca sme každá z iného mesta. Ale z východu, áno. To není zle, Áno, ďaleký východ.
od velice a velice. To je moje slovo, nej. Tiež ho mám rád. Yes. A vlastne chcem povedať, že my sme vlastne ani nechceli postúpiť, ale my sme chceli fotku. To je nám ľúto. Ale my sme chceli fotku s Rytmusom. Aha. Čo? Ja neviem, pozera sa nestravného. Tak a k tomuto cieľu vám nejako dopomohlo, alebo práve že zhatilo tieto naše cieľe, keď ste postúpili? Ja som tomu nejak nerozumel, ale len nie spolu. Je. No, ja už fotku. Ja tu mám aj druhý mikrofón, keď chcete niekto niečo ešte povedať k tomu, tak. Tak, No, my sme Kurošicuži. super, tak slečna. Nedávaj. Ako by teda povedal... Čo? A ja mám zase mikrofón. To je radosti. Roman, nedávaj mikrofón z ruky. A toto sa nám stáva každý rok. Ja už som si povedal, že nebudem dávať mikrofón z ruky a hráme pri skupinke, čo to deje stále. A my sa potom bijú o mikrofón a začnú to hovoriť po japonsky. A nikto to Ford nerozumie. Butler bol milión dávno. Dobre, tak v takom prípade ďakujeme vám ešte raz za to, že ste sa s nami podelili o Cenné informácie. Bolo to také... Ešte môžete zapozvať pre fotografu a my vám veľmi pekne ďakujeme. Bolo to priamo až také akademické, by som Áno, povedal. tak potlesk. Ďakujeme. To je častý problém s našimi cosplayistami, že sú takí síce dobre to zvládnu, oblieť sa a podobne, ale až tak zhovorčiví nie sú. Ako ja chápem, že sú tam nejaké tie firemné, priam až priemyselné tajomstvá v tomto celom procese, ale nepýtali sa nič také, čo by nemohli povedať, či? A možno to povedal, ale po japonsky, neviem. Ja aj takto. Ale teda, ako by povedal pán Patrik, zabili. Dobre, a poďme asi Kawasaki a rovno k súťaži. Honda a Suzuki a tak, to ja neviem takéto japonské veci. Ale inak to skade vieš. Ja som sa učil také veci. Vidno, že si vzdelaný mladý muž. Poďme k súťažecemu číslo 2. OK, tak to je slečna. I keď má také iné mužské meno, Arty, postava